Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Stabilita na miesto konfliktov, konkrétne riešenia na miesto ideologických bojov. Tak by sa dal zhrnúť prvý rok pôsobenia strany hlas vo vláde, ktorý jej predstavitelia zhodnotili na pondelkovej tlačovej konferencii v Banskej Bystrici. Nie náhodou si vybrali krajské mesto v strede Slovenska. Jasne tým deklarovali svoje zameranie na regióny a bežných ľudí, miliardové investície a záchrana pracovných miest. Ľudia potrebujú sociálnu bezpečnosť, istotu bývania, práce, vzdelania a kvalitnej zdravotnej starostlivosti. To sú priority, ktorým sa budeme venovať aj naďalej, zdôraznil predseda strany Matúš Šutaj Eštok. A čísla hovoria jasnou rečou. Ministerka hospodárstva Denisa Saková priniesla do regiónov investície za viac ako 2 miliardy eur a zachránila tisíce pracovných miest. Sociálne istoty a zdravotníctvo minister práce Erik Tomáš splnil kľúčový sľub, zaviedol plnohodnotný 13. dôchodok a zvýšil minimálnu mzdu. V zdravotníctve sa podarilo rozbehnúť výstavbu nových nemocníc v Martine a Banskej Bystrici. Nový minister zdravotníctva Kamil Šaško už za dva týždne svojho pôsobenia zabezpečil 100 miliónov eur na stabilizáciu zdravotníkov, vzdelávanie a eurofondy. Výrazný pokrok zaznamenalo aj školstvo pod vedením Tomáša Druckera, ktorý implementoval 89 reformných opatrení a navýšil rozpočty vysokým školám. Minister Richard Raši zase zjednodušil verejné obstarávanie a zabezpečil dočerpanie eurofondov. Hlas je stabilná sila, ktorá má jasný plán a zameranie na skutočné potreby ľudí. Spoločne budeme tvoriť lepšie, stabilnejšie a bezpečnejšie Slovensko pre každého, uzavrel Šutaj Eštok, ktorý ako minister vnútra zastavil nelegálnu migráciu a ukončil politizáciu polície. Strana tak po roku vo vláde potvrdzuje, že namiesto politických bojov stavia na konkrétne výsledky a riešenia, ktoré zlepšujú život ľudí vo všetkých regiónoch Slovenska.